Ľudko, ja pekný deň. Chcem povedať, má alebo nemá zmysel mať trpezlivosť. Určite má zmysel mať trpezlivosť. Prečo? Potom vieš rozdeliť veci, ciele, sny a vieš 100% splniť ciele a sny. Vieš rozdeliť dôležité a nedôležité veci a rozdeliť peniaze. Nemáš stres, čo bude, vieš šporiť peniaze a veľa ľudí chceli naraz veľa vecí spraviť. Kvôli tomu nedokázali splniť cieľ, sny, veci a teda. Potom stali hneď a negatívne mysleli celý život. Určite má zmysel mať trpezlivosť. Určite. Čau, pekný deň.